Ahojte pri novom videu. Mnohí z vás určite vedia z mojich videí a z môjho Instagramu, že som obrovskou fanúšičkou nového seriálu Euphoria. Je to najmä kvôli tomu, že ma hrozne baví dej, kamera, ale v neposlednom rade ma veľmi bavia make-upové kreácie, ktoré tam make-up artistky dokážu vytvoriť. A práve preto som sa rozhodla, že dnes prerobím alebo sa nechám inšpirovať dvoma lookmi z Euphorie, a to konkrétne postavami Maddie a Jules. Takže poďme na to. Ako prvé použijem podkladovú bázu od Yves Saint Laurent. Mimochodom, Maddie'ne make-up looky sú známe hlavne tým, že používa naozaj veľmi veľa farieb a kryštálikov, takže ja som si nejaké zaobstarala a môžeme sa s tým trošku vyhrať. Keďže jej pleť väčšinu času vyzerá naozaj dokonalo, tak som sa rozhodla, že nebudem používať nejaké tuhé, moc viditeľné make-upy, ale použijem môj momentálne najobľúbenejší BB cream od značky Cosmify. Tento BB cream mi vyhovuje práve preto, pretože zanecháva pleť naozaj vláčnu a nie ho skoro vôbec cítiť, pričom pigmentácia je naozaj super. Na nedokonalosti a kruhy pod očami použijem Anti-Age korektor od Maybelline. Keďže postava Maddie nenosí príliš výrazné kontúrovanie, tak tentokrát ho nespravím ani ja. A na kontúrovanie použijem dve kontúrovacie tyčinky, najprv jednu od Smashbox a potom od Yves Saint Laurent, ktorá má v sebe aj trblietky. Ale celkovo osobne aj ja poslednú dobu naozaj milujem krémové kontúrovanie, pretože vyzerá o mnoho prirodzenejšie a aj dlhšie vydrží. Teraz použijem lesklú kontúrovaciu tyčinku. Ja mám vlastne pocit, že toto ani nie je kontúrovacia tyčinka, ale iba veľmi tmavý odtieň highlighteru, ale teda ja ju používam ako kontúrovaciu, tak ako niekedy použijem aj tmavý make-up na kontúrovanie. Teraz to celé zafixujem pomocou práškového púdra, ktorý je taktiež zo značky Cosmify. A konkrétne tento púder s BB creamom, ktorý sme použili, je ultimátne najlepšie kombo. A presunieme sa na obočie, ktoré, priznám sa, som si ešte netrhala a dnes sa na to chystám, takže aj tak vyzerá, ospravedlňte ma. Ja použijem aj trošku tieňa, a to konkrétne moju obľúbenú klasiku od Anastasia. Obočie si najprv vyčešem, no trošku aj vytrhám, lebo naozaj som není úplne pripravená na make-up tutoriál. Ten som mala pocit, že mi išiel aj s okom. Veľmi jemne ho zafarbím, naozaj, aby stále pôsobilo prirodzene. Tak obočie by bolo, teraz ho zafixujem pomocou priesvitného gelu na obočie smerom nahor. Ďalším krokom je podkladová báza pod očné tiene a ja nepoužívam inú ako Urban Decay. Ako podklad použijem jemne bronzový očný tieň, taktiež z paletky od Cosmify. Tieto lesklé sa mi lepšie nanášajú prstom a až potom neskôr ich rozblendovávam pomocou štetca. A čo sa mne týka, ja si poslednú dobu takéto líčenia hrozne idem, nosím fakt cez modré, rúžové očné tiene, kamienky, musím povedať, že ma Euphoria v tomto ovplyvnila a je mi úplne jedno, čo si kto myslí, pretože sa mi to páči a ľudia si vám vďaka tomu začínajú aj pamätať, viac než obvykle. Takže super cool. Teraz pomocou plochého štečeka nanášam takýto červeno-rúžový očný tieň. A opäť to celé rozblendujem. Na spodné očné viečko použijem takúto výraznú ružovú. A teraz pomocou tekutého bordového očného tieňa vytvorím linku. Prepojím ju s viečkom nejakým tmavším očným tieňom a použijem teda takýto vínový odtieň. Takto nejako vyzerajú moje ruky po tutoriáloch. Keďže idem lepiť aj umelé riasy, tak si spravím úplne nevýraznú tenú linku, linku tesne pri mihalnice.
a robí sa to vlastne preto, aby sa potom mohlo prekryť lepidlo. Medy nosí dosť často veľmi zaujímavé myhalnice a rôznorodé tvary, takže ja som sa rozhodla, že tentokrát použijem takýto tvar. Sú naozaj dosť veľké a výrazné, tak uvidíme, ako budú vyzerať na oku. Riasy sú nalepené, teraz použijem už len maskaru, aby som ich spojila s mojimi. No a posledná časť, ktorá nám ostáva, je celkom fun časť a to sú kamienky. A kúpila som si kamienky na nechty, ktoré nalepím pomocou lepidla na make-up, takže ideme to skúsiť. Jej! Pekné. Možno pre niekoho, pre väčšinu ľudí toto nie je make-up na bežné nosenie, ale mne to začína čím ďalej tým viac páčiť. Takže prvú várku kamienkou máme. Mám pocit, že ona má nalepené trošku menšie. Mám tu aj také, takže menšie môžeme nalepiť napríklad do obočia. Na moje počudovanie ide to lepenie celkom ľahko, čo som nečakala úplne. Druhé oko je hotové tiež. A už sa to začína meniť pomaly na festivalový make-up look. Čo sa týka líčenia pier, tak Medy často nosí akoby iba kontúrku alebo teda zvýraznené kontúry pier a do toho lesk. Čiže ja som si na dnešné líčenie pier vybrala ceruzku na pery od Huda Beauty, ktorou teda obkreslíme pery a potom vyplníme leskom na pery. No a viac leskovejší lesk ako je ten od Fenty Beauty naozaj nepoznám. Predtým ako si nanesiem samotný rúž, si nanesiem ešte podkladovú bázu. Je to podkladová báza od Bourjois a po jej aplikácii sa skvelo pracuje s rúžom aj s kontúrkou. Odličená, Medy tutoriál máme za sebou a môžeme sa vrhnúť na Jules. Vy, ktorí pozeráte Euforiu, tak určite viete, že Jules nosí naozaj veľmi zaujímavé geometrické líčenie očí a takmer žiadnu pleťovku, takže toho sa budeme držať. Začneme len podkladovou bázou, aby pleť bola taká jemnejšia a tentokrát na miesto make-upu použijeme len korektor. Takže si nanesiem iba Baby Skin Primer a drobné nedokonalosti pleti zakryjem kamufláž korektorom, tak, aby tam stále tá pleť dosť presvítala. Čo sa týka obočia, tak to najprv zavoskujem voskom na obočie, ktorý je od značky Kiko. Následne ho vyčešem poriadne smerom nahor. A keďže Jules nosí takmer nenalíčené a neupravené prirodzené obočie, tak použijem iba hnedý gel na obočie. Tento je konkrétne od značky Anastasia. A toto ma trošku bolí, pretože ja si potrpím na obočie a tým, že môj tvar obočia a hustota obočia nie sú úplne ideálne, tak to, že nemôžem použiť tieň, je pain. Ale teda zanecháme ho prirodzené. Ako ste si mohli všimnúť, Jules nenosí ani kontúrovanie, tým, že nenosí make-up, tak je to celkom logické, ale má pritom takú narúžovastú, červenú farbu líčok, takže ja použijem takú jemne rúžovú licenku. Táto je konkrétne z paletky Bourjois a budem sa snažiť dodať pleti taký ten rúžový nádych. A trošku tej červene pridám na nos aj na bradu. Základ bol veľmi jednoduchý a ideme sa vrhnúť na oči, kde budem konkrétne potrebovať fialovú, žltú, rúžovú a jemne rúžovú farbu. Začneme tou jemne rúžovou až marhuľkovou na plochu celého očného viečka a na to použijem paletku od Fenty Beauty. Snažím sa neprechádzať do spodného očného viečka, keďže to má úplne nenalíčené a do vonkajšieho kútika oka vnesiem strieborné trblietky. Máme podklad s marhuľkovým podtónom, máme strieborné vonkajšie kútiky oka a ideme na farby. Začneme jemnou fialovou do vnútorného kútika oka. Niekde medzi vnútorným kútikom oka a obočím, pretože to má naozaj tak zvláštne nalíčené. A je to naozaj len taký jemný blar. Nič výrazné. Wow, už si fakt pripadám jak Jules teraz s týmto líčením. Na nanesenie žltého tieňa použijem okrúhly štetček a podľa vzoru si tu spravím takú malú žltú machuľu.
Vidím, že ona to má trošku tesnejšie pri oku, takže ja to skúsim opraviť. To isté spravím aj na druhej strane. Ja som si pridala ešte trošku tej rúžovej do líc, lebo vidím, že na tejto fotke má naozaj veľmi výrazne rúžové líce. No a posledné, čo mi ostáva, je kriklavo-rúžová čiara a na to som si našla takýto kriklavo-rúžový tieň na obočie. Áno, počujete správne, tieň na obočie, takže ideme vyskúšať, že či to bude fungovať. Ale nevidím dôvod, prečo by nemalo. Takže to ide vlastne ako linka, akurát, že to nie je linka. Picassov obraz. Ako sa tak na ten obrázok pozerám, tak líčenie je hotové, pretože tam nie je žiadna maskara, žiadna linka, nič iné okrem týchto geometrických vzorov. A pre tých, ktorí nepozerajú Eufóriu, toto musí byť veľmi zvláštne líčenie. Čo má však ešte také špecifickejšie sú pery, alebo teda v mojom prípade to je líčenie pier, v jej prípade je to farba pier. A sú také ako keby suchšie, popraskané, červené. Takže ja použijem takýto farebný lesk na pery a budem sa snažiť vytvoriť ten efekt. A pomocou prsta ho naozaj veľmi jemne nanesiem na pery. A kľudne môžem presiahnuť aj okolo. Teda, Jules make-up máme hotový. Tak, nie že by som sa v tomto make-upe cítila bohovie ako sebavedomo, ale dúfam, že sa vám dnešný make-up tutoriál páčil. Vlastne ešte ma napadla jedna vec. Takéto glitre, ktoré mi tu napadali všade. O môj bože. Takže použijem podkladovú bázu pod glitre a farebné pigmenty od NYXu. Oh my god. Teraz som čistá eufória. Teší ma, Jules.